Iza, už sa tam nezbierajú. Medveď! Aj tu, jasné. Aj ty sa tam kúpe. Takto z diaľky, akí sú pekní, že? Oni sú aj zblízka strašne krásni. Na to môj ale... Duško? A vieš, to vrtí? Neviem, či nebude niekde tam ležať v tieni. Oni väčšina už naživo videli. Šakra! Medvede! Tam je. Je tam, no. Takže tento, čo sa tu kúpe dole, Je Žofia. Nie, Žofia je tu hore, ona je malá. Tento, čo sa dole kúpe s takými trojuholníkmi, je Kubo. Čau, Kubo. Teraz ide Feďo. Toto je Kubo. Ten, čo tam leží, taký úplne Toto je Žofia a toto je Šimon. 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 Dneska, lebo majú 6. Toto je Šimon. Toto je... Slízka úplne. Tak by nás zožrali. Neviem, či by ťa Tu nemajú zozrali. potrebu sa množiť, hej, to len vo Sú voľnej prírode. kastrované. Aha. Sú kastrované, aby sa Díkaj, on sa ide kúpať. lebo nie je záujem. A prečo sa nejdu byť? Jedé medvede ani v zoologických záhradách. Teraz ide sem. Aha, jak sa rozprávajú, pozri. Inak Pusinku si dávajú. smeje, ale medveď hnedý je naozaj 80% tej strávy tvorí. Ja som mal o neho Ovocie, zelenina, Oni sa poskávajú, ďalší. Čiže nie meso. Nie meso. Nie meso. Dokonca veľakrát, keď príde Tento lucerka, sa tak sa kopoval. smejem, že ak hádžu tú lucerku, tak môže... Ten jak sa volá? Barš, čo tam môžu mať? Ten jak sa volá tento? Prosím? Vidíte, oni vás nechcú zjesť. Oni sa vás len Ten, čo zlákajú. tam je tuto. Ako sa hrá. A tam ten pije. No. Najväčšia atrakcia. Oni sa poskávajú. Prdelom. Oni sa lizujú. Inak sa hovorí, že medveď má takú hustú